Život je dar, vôňa našej zeme. Prvý tuk na vrbe, radosti, že žijeme. Život je kvet plný medu, vône, dieťa, čo spí sladko na matkino vône. Život je krása, písaná do tvár. Bielý priek briesky, v jesenom opare. Život je cesta s míľnikmi radosti, často pokropená kvapkami bolesti. Život je láska človeka k človeku. 7. kategória. Víťazstvo nad zákernou chorobou a opätovné členenie do života. Pravdivo hovoriť o tom, aké to je, keď život beží podľa zabehaných pravidiel a zrazu sa všetko zrúti ako domček z kará, by určite mohla táto zdravotná sestra. Bolo to pred veľkou nocou. Mala iba 30 rokov, trikrát do týždňa navštevovala aerobik. Odrazu cítila v slabinách bolesť, no myslela, že je to prietrž. A hoci bola nedeľa, neotáľala, išla na pohotovosť. Tam jej povedali, že je to zdurená uzlina. Ako človek nepotrebovala veľké vysvetľovanie. V hlave jej viedli zlé predtuchy. Až 3 mesiace po histologickom vyšetlení lekári konečne vyliekli diagnózu. Maligný lymfóm. Prečo práve ja? Nechápala matka, vtedy už 3 detí, ranu osudu. Rozum zdravotníka i cit matky jej však kážu bojovať. A tak nastupuje liečba. A sila vôle víťazí. Lieky i odborné zásahy zaberajú a stav sa zlepšuje. Úspešne sa zotavuje. Po pobyte v Bratislave, kde absolvuje ešte 4 cykly chemoterapie, sa vracia domov s tou najšťastnejšou vetou pre pacienta. Je to dobré. Bibiana Valašková. Cenu príde odovzdať starosta obce Fordasy, Julius Virostko a predsedníčka Únie žien Slovenska Katarína Mitníková. Bibiana, Bibiana Valašková sa stáva aj ženou roka v kategórii víťazstvo nad zákernou chorobou a opätovné členenie do života. Každý deň